Dobrý deň, dovolím si začať malou hádankou. Existuje biologický proces, ktorý síce nie je považovaný za chorobu, avšak vedie k postupnému zhoršovaniu funkcie prakticky každého orgánu v našom tele. Zároveň nás robí stále viac a viac náchylnými na široké spektrum chorôb, pričom niektoré z nich sú dokonca smrteľné. A čo je úplne najhoršie, tento proces zasahuje každého jedného z nás. Áno, ako už možno niektorí z vás tušia, odpoveďou na moju hádanku je stárnutie. Vo svojom výskume sa venujem stárnutiu, a to práve preto, že ho považujem za tú najdôležitejšiu a najzaujímavejšiu tému súčasnej biológie. Dokonca si myslím, že väčšina ľudí so mnou akosi podvedome súhlasí. Totiž aj napríklad dneska cestou na Science Slam som sa zastavil v drogérii, že si kúpim zubnú pastu. A tam som narazil na desiatky produktov, ktoré tvrdili, že dokážu napríklad pomaliť starnutie mojej pokožky, alebo aspoň spôsobiť, že budem vyzerať o niečo mladšie. Potom som vyšiel z tej drogérie, vošiel oproti do trafiky a narazil som tam na blesk, v ktorom som sa okrem iného dočítal, kto všetko si pichá botox do tváre, aby vyzeral mladšie, alebo kto bol na akej bolestivej plastickej operácii zasa, aby vyzeral o niečo mladšie. Skrátka, naša spoločnosť je stárnutím úplne posadnutá. Zaujímavé však je, že aj napriek tomu, že je stárnutie taká dôležitá a často diskutovaná téma, len málo kto vie, ako je stárnutie správne vedecky definované. A to dokonca často nevedia ani vyštudovaní biológovia alebo lekári. Stárnutie je vedecky definované ako s vekom sa zvyšujúca pravdepodobnosť smrti, spôsobená postupným zhoršovaním funkcie prakticky každého orgánu v našom tele. No, stárnutie je extrémne rozšírený proces v prírode, avšak existuje niekoľko málo organizmov, ktoré nestárnu. Takým príkladom môže byť napríklad Hydra magnipaliata, čo je latinský názov pre nezmara, ktorého si možno niektorí pamätáte zo základnej školy. Alebo iným príkladom je Heterocephalus glaber, čo je ripouš lisí po česky. Bohužiaľ, teda my ľudia medzi takéto organizmy ani zďaleka nepatríme. A tak jediné, čo nám ostáva, je spýtať sa otázku, môžeme so stárnutím niečo robiť? Existuje nejaký spôsob, akým by sme mohli naše stárnutie spomaliť alebo úplne zastaviť? No, ja sa teda priznám, že hoci dnes existujú akési úpravy jedálničku alebo zmeny životného štýlu, ktoré asi budú viesť k o niečo rýchlejšiemu alebo o niečo pomalšiemu stárnutiu, tie možnosti, ktoré dnes máme na ovplyvnenie rýchlosti ľudského stárnutia, sú pomerne obmedzené. Ale je veľmi pravdepodobné, že toto sa v blízkej dobe výrazne zmení. Totiž vedci už dnes sú schopní spomaliť stárnutie a predĺžiť dĺžku života u širokého spektra modelových organizmov, napríklad u takého malého háďatka, to je asi také, sme schopní predĺžiť dĺžku života až 10-násobne. U potkanov alebo myší sme schopní predĺžiť ich život 2-3-násobne. Tu by som však chcel zdôrazniť, že zatiaľ čo to háďatko žije tak 2 týždne a keď predĺžite dĺžku jeho života 10-násobne, tak bude žiť približne pol roka. Tak ak by ste predĺžili dĺžku života tej myšky 10-násobne, tak by žila 20 až 30 rokov, čo už je pomerne dlhá doba. A tak je teda teoreticky možné, že niekde už žijú myšky, ktoré sa dožijú 10-násobku bežného myšieho veku. Avšak, bohužiaľ pre nás a našťastie pre nich ešte neumreli, nikto to teda neupublikoval a ja o tom neviem. Každopádne nejaké presné čísla nie sú dôležité. To, čo je dôležité, je fakt, že zatiaľ sme nenarazili na jeden jediný dôvod, pre ktorý by sa ľudské stárnutie výrazne líšilo od toho zvieracieho. A to teda znamená, že v budúcnosti budeme pravdepodobne schopní spomaliť ľudské stárnutie rovnako, ako sme to schopní spraviť u zviera. No a keď toto niekomu poviem, tak sa pomerne často stretávam s reakciou typu no, vieš, ale ja by som to aj tak nechcel. Však si to predstav. Máš 175 rokov. Vyzeráš na 175 rokov. No,
Čo je úplne najhoršie. Ty sa cítiš na 175 rokov. To fakt nie, to radšej zomrem skôr. Ja to samozrejme chápem, takéto obavy, ale myslím si, že sú neopodstatnené. Totiž, keď spomalíme stárnutie u tých zvieratiek, tak oni nie len, že žijú dlhšie, ale naozaj stárnu pomalšie. To znamená, že vyzerajú mladšie a sú zdravší ako ich rovesníci, po česky vrstevníci. Takže teraz som vám povedal, že už v dnešnej dobe sme schopní spomaliť stárnutie u množstva modelových organizmov. Avšak prečo vlastne stárneme? No, tých dôvodov je samozrejme viac, ale jeden z tých hlavných je, že sa v našom tele hromadia staré bunky. Vysvetlím. Naše telo sa skladá z miliárd a miliárd buniek. Môžete si predstaviť nejako takto. No a tie bunky majú teda rôzne tvary, rôzne funkcie, ale v princípe každá z nich musí produkovať nejaké látky, komunikovať s ostatnými bunkami, no a väčšina z nich sa tiež musí deliť. Ale keď sa taká bunka rozdelí určitý počet krát, alebo ak je jej DNA poškodená radiáciou alebo chemikáliami, tak môže zostarnúť. Ten sa znie tzv. Senescentná bunka. No a takáto stará senescentná bunka, ona neumiera, ale navždy stratí schopnosť deliť sa a začne produkovať široké spektrum látok, ktoré normálne neprodukuje. No a tieto látky negatívne ovplyvňujú funkciu okolných buniek, narušujú medzibunečnú komunikáciu a môžu tiež napríklad podporovať rozvoj nádorových ochorení, čo je pomerne komplikovaná téma. Našťastie ju skúma moja manželka, takže sa mám vždy doma s kým poradiť. Každopádne, čím máme viac takýchto starých senescentných buniek, tým horšie fungujú tie bunky naokolo. No a logicky, ak bude vaša pečen, teda játra po česky, tvorená bunkami, ktoré nevedia správne vykonávať svoju funkciu, tak ani tie játra nebudú schopné vykonávať správne svoju funkciu. No a toto nie je len nejaká hypotéza, to je už fakt. Totiž ono je možné v myškách selektívne zabiť takéto staré senescentné bunky. No a keď sa to urobí, tak potom tie myšky žijú dlhšie, vyzerajú mladšie a sú zdravšie. Ja vo svojom výskume skúmam takéto staré senescentné bunky v ľudskom tukovom tkanive a snažím sa zistiť, presne aké molekuly produkujú ako ovplyvňujú presne tie bunky naokolo. Dúfam totiž, že keď budeme vedieť ten presný molekulárny mechanizmus, ktorým tieto staré senescentné bunky škodia, tak budeme schopní vymyslieť selektívnu terapiu, ktorá bude schopná zabrániť nástupu alebo aspoň progresii rôznych s vekom asociovaných ochorení. Ďakujem.